Audi A3, rok výroby 2021, 110 kW benzín, 8 stupňový automat v krásnej, brutálnej červenej farbe v S-Line výbave. Toto auto si určite zaslúži vašu pozornosť. Toto auto na ceste len tak nikto neprehliadne. Pri tomto aute napríklad ale vôbec nejde o batožinový priestor, ide tu o toto. Toto je proste Audi A3 Virtual Cockpit, 49 337 km. Krásny, prešívaný červenou nitkou S-Lineový volant, padla pod volantom, tempomat, nový infotainment, úplne celý dotykový, krásne ovládanie klimatizácie, kedy si teplotu nastavujete nejako takto, vyhrievané predné sedačky, nabíjanie telefónu, 2x USB-C, veľmi štýlový volič, prevodovky a ovládanie infotainmentu, hlasitosti, samozrejme elektrická parkovacia brzda, ovládací kľúč a krásna palubná doska. Toto tu je, vyzerá to úplne perfektne. Tieto dva efektné výduchy, čo vyzerajú ako motory zo stíhačky, sedačky S-Lineové, brutálne, perfektné bočné vedenie, veľmi efektné otváranie dverí, krásne, štýlové, minimalistické madlo, veľmi tichý motor, výkon úplne postačujúci, tmavý strop, strešné okno. Určite sa ešte poďme pozrieť na tie sedačky, lebo do tých sedačiek si sadnete ako do S-Lineových sedačiek. Sú perfektné, tvrdé, bočné vedenie, krásne, prešívané. Sedíte tam presne tak, ako v tom máte sedieť. Vzadu poďme sa ešte raz pozrieť na ten krásny interiér. Štýlové, zvonku, znútra, šikovné, benzín, automat, jednoducho všetko, čo potrebujete. Celý popis vozidla maximuslovakia.sk, možnosť financovania od 0% akontácie. Budeme veľmi radi, ak si ho prídete osobne pozrieť, vyskúšať. Košická Nová Ves, Košice.